Živý Majga, ako cestuje vlakom, nastúpi. A tma. V stanici by sa nemalo chodiť, ale on predsa len ide. Teraz ten vlak sa pohne a po 10 metroch ho šmikom vezme naspäť zase ten vlak. Tak pridajú väčšiu rýchlosť, zase sa ten vlak pohne a opäť zabrzdí a šmikom ho vezme naspäť a zo záchoda sa ozve, by pomaly, lebo sa mi navíja na osku. Prepáčte.